veľmi malé orografické územie, ktoré má neskutočne pestrú prírodu a nespočetné kultúrne a prírodné pamiatky. No a rieka Dunajec rozdelila tie pieniny na dve časti. Medzi Červeným kláštorom a obcov Lesnica, dneska aj poľským mestom Šťavnica, existuje turistický chodník, ktorý je využívaný ako cykloturistický chodník. Najviac je Slovákov, Čechov, sem tam zavíta Poliak, ale obsluhujeme ľudí z celého sveta. Vlastne požičal vám bicykel o 12. Vlastne, kedy sa vrátite, vlastne potom zaplatíte vlastne do hodina 100 €. Prišla revolúcia, začali sme sa otvárať svetu, vznikol malý pohraničný prvý prechod v Šťavnici a v Lesnici. Tým pádom sa začala tá trasa využívať aj tak prirodzene pre cyklistiku. Vznikli požičovne bicyklov. Mnohí ľudia, ktorí splavujú v Plte, začali využívať tieto požičovne a bicyklom sa dostali hore. No a tá návštevnosť v tom prelome Dunajca zrásla enormne. Vieme vybaviť 100 klientov každý deň. Celkom zaujímavá služba je, že sa klienti splavia na raftoch dole prielomom Dunajca. My im do cieľa dovezieme bicykle, na ktorých sa vrátia späť. Tá nová cyklotrasa, ktorá je zo Spišskej Starej Vsi do kláštora, končí pri cintoríne a na v tejto časti, kde nemáme priestor na novú cyklotrasu, máme dva chodníky. Odtiaľ bude, je teda cyklotrasa až po Národnú kultúrnu pamiatku, ktorej prídeme. No a v podstate toto najkrajšie územie pohľadovo. Nad nami sú tri koruny a so svojím najvyšším vrcholom naše tri koruny. Je taký symbol Pienin. Tento úsek vedie z Červeného kláštora a vedie až do Lesnice. Úsek je dlhý 8 km. Šlapanie vychádza pešo zhruba hodinu a na bicyklu je to 20-25 minút. Raftingom to tiež vychádza nejakú tú hodinu. V zime to trvá podľa mojej skúsenosti zhruba pol hodiny. Trasa není náročná. Ty Plte byly vynikající, i když jsme se všichni báli, co to s námi udělá na té vodě. Teď jsme si půjčili kolano a je to skvělé, je to úžasné. Já už jsem tady podruhé, takže já ty vory, ty Plte znám, takže mě to jaksi nic nedělá, horší je to s ženou. Ta má z vody, z výšek a z hloubek strach, takže není problém. Morava se sjíždí na loďkách, ale že by nám půjčili někde kola a sjeli jsme to zpátky na kolách, tak to nevím. Dobrý den. W zasadzie co roku po dwa razy przynajmniej albo trzy przyjeżdżamy tutaj. No mamy jakieś 70 km z Nowego Sącza, ale poza nawet Nowym Sączem, ale jest rewelacyjna trasa i bardzo przyjemnie się jedzie. Pravidelne a stretávam strašne veľa ľudí. Veľa turistov, nielen Slovákov, Poliakov, Čechov. Keď človek príde do Lesnice, tak ho tam čaká občerstvenie a vrátiť sa môže buď bicyklom, keď vystúpi z raftu alebo z Plte, alebo pešou túrou. Pre mňa je to príťažlivé hlavne preto kvôli prírode. Tá príroda je tu neuveriteľná. Problémom Pienin je to, že tá návštevnosť je jednodňová. Po tých 4 mesiacoch, ako prestanú pletieť, máme tu dlhé obdobie zimy, kedy tá návštevnosť je minimálna. Nemáme tu svahy na lyžiarske vleky, takže sme prešli na takú filozofiu, že máme dobré podmienky na bežecké lyžovanie.
cyklistický chodník je zaujímavý tým, že vedie okolo rieky. V lete, vo vypetých dňoch je až niekedy preplnený. Bicykle meníme skoro každý rok, vždy máme nové bicykle. Je pravda, že sa často kazia nesprávnym používaním, ale poradíme si, keďže sa tomu servisu venujeme. No ešte z takých zaujímavostí snáď územie Pienin je považované za kolisko ochrany prírody medzinárodnej. To územie, kde vznikol prvý pohraničný národný park v Európe na základe dohovor medzi Polskom a tedy Československom v roku 1932. 17. júla bola vyhlásená Slovenská prírodná rezervácia v Pieninách. V Polsku bol v júni vyhlásený Pieninský národný park a pri tej oslave našej, tu pod Lipami pamätnými, bol deklarovaný vznik prvého pohraničného parku v Európe.